30. mája sa zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči na ďalšom pravidelnom rokovaní. Poslanci sa okrem iného uznesli na dodatku číslo 2 všeobecne záväznému nariadeniu o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta. Jeho obsahom je zmena spôsobu separovaného zberu v rodinných domoch. K tomuto kroku pristúpiť na základe naozaj zlej disciplíny niektorých občanov a zhoršenej kvality separovania v meste. Je tragédia, že po vyše 20 rokoch, keď sme patrili medzi špičku na Slovensku, pred pár rokmi sa tá kvalita separovaného zberu tak zhoršila, že máme dnes problém s odovzdávaním a s preberaním tejto komodity pri tých spoločnostiach, ktoré to od nás odberajú. Budeme musieť platiť za každú jednu tonu pri tom či onom percente, o tom hovorí tá tabuľka, vyššie sumy za každú jednu tonu uloženého odpadu na skládke. Čiže toto je skutočnosť, na základe ktorej sme museli pristúpiť späť zavedeniu toho zvozu separovaného odpadu z barákovej, z domovej výstavby, z IBVčky vo forme tých pytlov, vriec, ako to bolo v minulosti. Dnes tie vrecia budú určite priehľadné, aby aj tí pracovníci tej zberovej spoločnosti videli, čo v tých vreciach sa nachádza, aby buď to vrece odobrali, alebo ho nechali tam a muselo ísť potom do komunálu. Nový spôsob separovaného zberu v rodinných domoch sa začne od 1. júla. S jeho zavedením sa počíta aj v komplexnej bytovej výstavbe. Ak by sa novozavedený systém neosvedčil a ľudia by boli naďalej pri separovanom zbere nedisciplinovaní, mesto bude uvažovať o zvýšení poplatkov. Samozrejme, aj to je riešenie. Treba si uvedomiť, že veľmi nerád počúvam tie marketingové populistické reči, ano, že tým, že sa vytriedí, budete platiť menej a tak ďalej. Toto je bohužiaľ veľmi stratová záležitosť a nákladová záležitosť, to si treba uvedomiť a jedným dýchom aj poviem, že toto je pre Boha živého tá zodpovednosť za budúcnosť pre našich potomkov, ano, lebo tak, jak zvyknem hovoriť, že snažíme sa, aby sme našim deťom odovzdali tú našu krajinu alebo to naše životné prostredie v lepšom stave, ako sme to prebrali, tak za týmto si stojím, áno, a takto v budúcnosti aj tí, ktorí tu budú po nás, aby si toto osvojili a tiež odovzdali tú krajinu, to životné prostredie v lepšom stave, ako to v minulosti oni prebrali. Mestské zastupiteľstvo tiež zobralo na vedomie prednesené správy správcovských spoločností Prvá teplárenská a Skalko o správe bytov za rok 2018. Poslanci ďalej prerokovali návrh primátora a v zmysle príslušného paragrafu zákona obecnej polície odvolali na základe vlastnej žiadosti o ukončenie pracovného pomeru náčelníka mestskej polície Stanislava Chocholáčka. V tejto súvislosti v zmysle uvedeného zákona vymenovali za jeho nástupcu vo funkcii Branislava Mlinku. Samozrejme, pracujem 22 rokov ako príslušník Policajného zboru Slovenskej republiky. Momentálne som stále v služobnom pomere na odbore kriminálnej polície v Skalici. Prakticky moja prax súvisí s Holíčom, kde som pôsobil 11 rokov na obvodnom oddelení Policajného zboru v Holíči. V kontakte som neustále aj so súčasnými príslušníkmi mestskej polície, aj bývalými mestskými policajtmi. Takže problémy mestskej polície a mesta Holíč poznám dokonale. Novovymenovaný náčelník mestskej polície v Holíči nastúpi do funkcie 1. júla. O prioritách svojej práce má jasnú predstavu. V oblasti dopravy predovšetkým urýchliť nejaký ten presun vozidiel v meste, čiže pomôcť pri riadení dopravy, hlavne na prechodoch prechodcov, kde proste v dnešnej dobe v tom nápore po 14. hodine, okolo pol štvrtej, auta dávajú prednosť chodcom, ktorí vstupujú na prechod prechodcov. Je to také, že každé druhé auto zastaví, takže proste toto treba usmerňovať. Samozrejme, treba vyriešiť situáciu s parkovaním v meste, problém mládeže, stretávania sa mládeže, drogová trestná činnosť,
proste osledovať tieto miesta, rozšíriť kamerový systém, na tomto sa už pracuje, aj terajší náčelník mestskej polície, a samozrejme venovať pozornosť predovšetkým tým najzraniteľnejším skupinám obyvateľov, to sú deti, dôchodcovia a zdravotne postihnuté osoby. Takže na toto zamerať, či už v oblasti aj prevencie v oblasti prednášok, aj u dôchodcov, na školách a podobne. Mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo aj aktualizáciu príslušného uznesenia podľa prílohy číslo 1, na základe ktorej budú spracované zmeny a doplnky číslo 4 k územnému plánu mesta Holíč. Zhruba každé 4-5 rokov sa riešia tieto zmeny a doplnky. Tento proces sme začali v 2015 roku, boli tu nazhromaždené podnety či už občanov, či už inštitúcií, firiem, právnických, fyzických subjektov na určité zmeny a potreby prispôsobiť sa dnešnej dobe a dnešným potrebám. A tento register obsahuje zhruba 36 žiadostí. Dnes to bolo len formálne odsúhlasené, že započínáme tento proces oficiálne. Máme už vysúťaženého dodávateľa na úpravu tejto problematiky a na riešenie tejto problematiky. Samozrejme, tak ako som sa vyjadril aj v tej dôvodovej správe, tento proces je zatiaľ odštartovaný, tieto žiadosti budú spracovateľom tých zmien a doplnkov územnému plánu teprv zakomponované a zapracované, potom sa k tomu budú vyjadrovať všetky tí dotknutí inštitúcie väčšinou štátneho charakteru alebo monopolní dodávateľia služieb, energie a tak ďalej. A až potom prebehne verejná diskusia k tomu a až následne schvaľovacím procesom buď tie zmeny a doplnky odobríme v zastupiteľstve mesta Holíč alebo neodobríme. Poslanci schválili aj udelenie ocenení v roku 2019 v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia mesta Holíč. Na slávnostnom mestskom zastupiteľstve v rámci Tereziánskych dní si čestné občianstvo Holíča prevezme Peter Baláš. Cena mesta bude odovzdaná Jánovi Rakovi. Cenu primátora si prevezmú Ladislav Michálek, Daniela Vacová a dve holícke organizácie, Telovýchovná jednota Sokol a Klub historických vozidiel.